dělá vlastně ta uže, vnitry, pracuje na fakultě v Nitře, má metodický komisi a jsem rád, že přijal to pozvání, protože kromě toho, že bude mít přednášku praktickou, že vám vlastně o tom, co se připravuje, jaká budoucnost. Každý tréner rieši so svojimi hráčmi na začiatku sezóny alebo v priebehu ich prípravy základnú otázku, čo bude hrať, aký útočný systém, ktorý svojí hráči, aký má hráčov a aký systém. Skoro špecializuje hráčov, ukáže hráčov 4-5 signálov a 10-ročné deti hrajú nejakú organizovanú hru, ale myslím si, že to nie je dobré, že deti by sa, alebo mládež by sa mala učiť všestrannosti a mali by ovládať všetky zručnosti, pokiaľ to bude možné. Chcel by som vám teraz ukázať dva také základné útočné systémy, ktoré majú jednu veľkú výhodu a to je to, že prebiehajú kontinuálne, nemajú vopred stanovené žiadne konkrétne činnosti, ale princípy, na základe ktorých hráči ten útok realizujú, čiže majú určité princípy, podľa ktorých sa riadia. Je to výhoda v tom, že hráči sa učia kreativite, učia sa hrať na všetkých pozíciách, čo sa im neskôr určite zíde a sú tam aj iné výhody, ako je to, že ten poučený útok alebo pohyblivý útok udržiava všetkých 5 hráčov v pohybe, ale aj loptu. To znamená, celý útok je vlastne neustále v pohybe. Vytvára to veľké problémy v obrane, pretože statický hráč sa ľahko bráni, alebo ľahšie sa bráni ako hráč v pohybe. Takže pokiaľ udržíme celý útok v pohybe, bude to pre tú obranu väčší problém, ako keď budú stáť. Takže celý ten motion im ukazuje určité princípy, na základe ktorých by sa mali pohybovať. Jeho ďalšou výhodou je to, že je ťažko skautovateľný, pretože sami hráči nevedia, ako budú realizovať ten útok za 5 sekúnd, pretože ten útok sa stále vyvíja a hráči sami vytvárajú. Vlastne ani sám tréner nevie, ako to skončí, pretože nič nie vopred dané, iba princípy pre tých hráčov. Takže ukážeme si, alebo chcel by som taký dva základné motion útoky, jeden je vhodný pre mládežnícke kategórie od minibasketbalu a druhý bude taký pre staršie kategórie kadetov, juniorov alebo teda vyššie kategórie. Takže ukážeme si také základné cvičenia, ktorými sa rozvíja tento systém. Dôležité je, aby teda hráči to robili ako treba. Základný motion útok je pre 5 hráčov na obode. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
jedine odslonení, alebo iba odslonení, ale aj sloniaci, ako druhý vynikajúci, je problém pre tú obranu. Thank you.
motivovali ih, no? Ale ne zbojuju, to je veće. Trvá to samozrejme svoj čas, je to zoberie, pretože sa to nedá.